Čo to je? Čo to je? Ty si hodný, no. Štekaj, štekaj. Tak pozor, že to ti skočíš. Tak je hodný. Tak je hodný. Čo to je? Čo to je? Hodný, hodný. Tak ale vieš, koriz je koriz. Tak je fešák, no tak je dobrý. Šikovný. Vezmu to dole. Si to. Počkej, ja mám stráčku sa bydla, takže... Máš zapnúť. Daj, nech rýchle ešte. Chceš to filmovať? Ako to mám zastaviť? Veľký